Podpredseda vlády a minister životného prostredia Tomáš Taraba sa postavil za predsedu vlády Slovenskej republiky Roberta Fica, a to v súvislosti s otvoreným listom, ktorý Ficovi napísali psychológovia a psychiatri, ktorí ho žiadajú o sebareflexiu a nevylučujú ani, že by mal odísť z politiky. Taraba napísal takýto status, v ktorom ich v pár vetách totálne zničil. Psychiatri vyzývajú predsedu vlády k zmene správania alebo k odchodu z politiky a uverejnili to vo všetkých médiách. Myslím si, že týmto listom porušili daní psychiatri akúkoľvek etickú a odbornú česť, ak sa priamo nedopustili trestného činu. Určiť niekomu diagnózu, a to aj bez vyšetrenia, a ešte ju aj zverejniť, je taký útok do osobnej dôstojnosti, že títo ľudia by okamžite mali prísť o ich odborné spôsobilosti. Niekedy naozaj platí, že rozdiel medzi psychiatrom a pacientom je len ten, že psychiater má od zariadenia kľúče. Toto, čo si hrstka psychiatrov dovolila, je toho zrejme učebnicovým príkladom. Kliknite na odber V4 News a získajte informácie o aktuálnom politickom dianí z celej strednej Európy na jednom mieste.